Čaute ľudia, to som znova ja a dneska budem ochutnávať 4 pochúťky a ak chcete vedieť aké, tak musíte toto video dopozerať až do konca. Tak idem po prvú pochúťku. Takže prvá pochúťka je fizzy drink. Tak ho idem ochutnať. Je to s príchuťou malina. Tak koľko dám od 0 do 10? Je to veľmi dobré. Takže by som tomu dával 9,5 boda. Idem po druhú šmakocinku. Čo by to tak asi mohlo byť? Je to tari drink s príchuťou pomaranču. Tak ho idem tiež ochutnať. Vyzerá to zatiaľ dobre. Vonia to ako Fanta. Je to tiež veľmi dobré, ale trošku horšie ako ten fizzy drink, takže 8,5 z 10. Idem po tretiu šmakocinku. Hádajte, čo to bude tentokrát. Je to Tariho cukrová vata s príchuťou bubblegum. Tak to idem skúšať. Lebo ja veľmi cukrové vaty nemusím, ale mám tu peknú nálepku Tariho, takže tetovačku vlastne. Takže to si položím tu. No a idem to ochutnať. No, to je dobré. No. Riadne dobré. Zapijeme tari drinkom. No, a dal by som tomu 10 z 10, proste je to výborné. Takže idem po poslednú šmakocinku, ale nechajte sa prekvapiť, čo bude posledné. Posledná pochúťka dnešného videa, tak sa pripravte a počúvajte. Je to táto, ako keby taký keksík jahodový od Tariho. Tiež, takže takto idem skúsiť otvoriť. Som zvedavý, aké to bude. Tak. Vonia to veľmi dobre na to, že je to jahoda. Takže toto si už nechám na potom. Tak. A idem to vyskúšať, sú tu dve. Je to dobré. Je to dobré. Fizzy drink. No. Je to reálne dobré. No. Takže a teraz si idem zistiť výhry. A ak dáte na toto video aspoň 10 lajkov, tak potom vám poviem, čo som vyhral. Dobre? Tak zatiaľ ahojte, dávajte like. Čaute.